Vítam vás pri ďalšom videu. Doteraz nefúkalo, zapol som kameru. Nevadí, však aspoň to blato skôr vyschne na tej ceste, ale otázka je, že kde vlastne som. Prešiel týždeň, máme tu ďalší pondelok. Ideme sa prejsť na Kešky. Sú tu dve artky, jedna nová. Uvidíme, kto nás predbehol, či sa tu niekomu chcelo ísť, pretože reálne po tých dňoch bicyklom tu neveľmi, všade blato. No a to také fitness v skleníku. Teplota okolo 29, aj v tieni, vlhkosť veľká. No takže ten vetrik on celkom dobre aspoň osviežuje, lenže šalvíka lekárska. Tu by som zatiaľ nevidel, ale som šiel len takto po ceste, kde chodia domáci, takže ma nejako nečakal. Dal som pre istotu nejakú tašku, nožiky tie mám stále minimálne 2-3, no ale túto cestu som často nepoužíval. Dole som šiel po ceste Hrdinou SMP, to je taký najmiernejší výstup. Tam za to 10 ročie veľa spomienok, dokonca aj tu dole sme boli ráznikov na takej akcii, čo robil Kisak, či to robil Šariš, či ktoré pivovar, sme sa boli prejsť tedy. No a do tejto časti sa chodí menej, pretože vpravo hore niekde bude už Janošiková bašta a ja som teraz dole v podstate pri potoku, lenže cesta je tu menej kvalitná a hlavne mierne stúpa. Takže pri tom dusne, pri tej maximálnej vlhkosti a hovorím skleníkové fitness, tak je to také priateľné stúpanie a aj tak sa dostanem tam hore, kam som chcel ísť. Samozrejme do Kisaku bez auta chodia vlaky, takže Kisaku, aj keby meškali, je kam si sadnúť. To nie je malá hodina, tam je to za trest ísť. Takže toľko na začiatok, potom si ukážeme tú chatku, prípadne nejaké veci cestou a ešte na záver vám môžem dať taký bomboník, ukázať, čo som našiel minule, ale bolo to krátke video, tak som ho nepublikoval, nestrihal som to, takže dneska si to popri tom môžeme ukázať aj ten nález pred 3 dní. V podstate je to vagón, aj keď ešte starý, dve osy, ale pekne porobené. Možno, že aj v 2 alebo 2 vedľa seba položené. Niektoré sú strašne schatralé, ktoré vzali vonku, ale tá konštrukcia, keď sa udržiavala, je pevná. Takže aj tak sa to dá vynoviť. No a vidno, že v Kisaku sa kúri hlavne plynom, takže drevo, čo nejde na vagón, nikto v súčasnosti nepotrebuje asi. Celkom som rád, že som nevzal bicykel. To je nejaký chudák predo mnou sličkoval s kolesami v tom mäkkom blate. No, rôzni fanatici. Ja sa rád povozím, ale treba si vybrať aj cestu. Prípadne, keby bolo sucho 2 týždne, by sa tu dalo, ale teraz nie. A pešo je tu najlepšia varianta. Pekná žihľava, tak popas. Našťastie tam nemusím ísť. Našťastie ďalej po ceste. Stále blatisté, ešte dobre, že nebola ťažba. Bicykel zatáča niekde možno na
hrať sokol, ale je to dneska bicyklom za trest. To nie je žiadna pomoc. To je trápenie a nadávanie. No. Ďalšie miesto, kde by sa dalo posedieť, ale ešte nie je prečo sedieť. Stále iba mierne stúpam. No a podľa mapy je to niekde tam hore, kam idem. Len ide tá cesta takým oblúkom. Zatiaľ celkom priateľným nejakým miernym stúpaním. Čo tu máme v knižke napísané? Nejaké diviaky. To je nič také, čo by sa tu nedalo čakať. Slinky sú tu doma. No a ja si myslím, že už doprava. V podstate často to dneska bolo doprava, tak som to vybral. Takže sme s vzdušnou čarou dosť blízko. A tu je taká križovatka ciest a táto vyzerala dosť dobre, ale veľmi stúpa a neviem, či niekde nekončí, pretože tá správnejšia cesta je táto. Tu treba síce skočiť dole alebo čo, bo tu je vymité od traktora, ale šup, do blata, nevadí. Ešte budeme dlho v lese. Vyzeralo to pevné, je to meké. Šľaplo to, nevadí. Ja v podstate mám Kanady impregnované svojím spôsobom špeciálnym. Mám na tom návleky, takže nemusíme pozerať, či je tam 2-3 cm blata, alebo 5. No. Takže toto je tá správna cesta. A ide tak trošku. Táto ide tak trochu naokolo, ale hlavne nie je tu také až také stúpanie, ako bolo vpravo. A vpravo, nie som si istý, či tá cesta ide až hore. A potom kľúčkovať pomedzi stromy. Radšej pôjdem po takejto ceste naokolo a aj tak tam prídem. A tá bučina dole zarasla cestu. Ledva bolo vidno chodník. No a ešte tu je hore taká skratka, pytliacky chodník ku keške. Takže ešte nejakých niekoľko desiatok metrov a ideme pozerať, kto bude mať, alebo kto už mal FTF-ko. Čo tam je hore na strome? Nejaká veverička, alebo čo, lebo na medvede aj to malé. No dobre, už by sme nemali byť fakt ďaleko. Takže teraz vidíme striežku. Ešte tu je našho kamaráta Jožka zariadenie. A niečo mám hľadať na nulu, pretože ten fotohint navigovať 8,8 metra. Vidíme, že Ovner veľmi dobre zameriava. Poľovnícke z druhej nie Uhrinč. Aha, o tom Janko rozprával na Uhrinči. Takže týmto pozdravujem aj na Levanku. Vodička, kladka. Takže pre spatu neviete, keby ste mali problém na SMPčku. Tie metre som sa vzdialil. Ovner zrejme rozumne dal kešku preč od chatky. Keď budú poľovníci, tak máte smolu. Budete hľadať. No a pôjdeme pozrieť, kde našiel miesto Ovner, ale už sa začínam blížiť, takže čuduj sa svete, dokonca to máme ako FTF-ko. No potom si ešte niečo ukážeme nejakých 30 metrov ďalej, ale ja sa idem zapísať a vymeniť minimálne jedno svetiečko, jedno necháme. No, ďakujeme za kešku, pozdravujeme Medvedia 256
Menovcov sme tu našťastie nestretli. Je tu dosť veľa vecí iných, čo by vás vystrašili v tej hustine. Takže dôchodcovské pondelkové FTF ide do Margecian. Jedno SVG som nechal, originál jedno som vymenil. Neviem, kto aké má, kto aké potrebuje. Takže zatiaľ sú tu dve, kým budú všetci postivo meniť. Ja si tu ukážem jednu vec. Kameru som mal odloženú a to bolo v sekunde, som nestiel natáčať. Ja som natáčal ten strom hore, ja som tam videl nejaký pohyb. Ja sa smial, že medveď, nejaká veverica. Ale to už sa pomaly tento strom zosúval. A ako som bol pri keške, tak s rachotom spadol. Že treba byť v lese stále všímavý. Treba dávať pozor, kam idete, čo sa deje okolo vás. Netreba mať nejakú hudbu pustenú v ušiach, alebo video treba pozerať okolo seba, pretože ak by vás toto trafilo, tak je to vaša posledná túra. Pokiaľ vás to zaujíma, kde to je na konci, tak ono to padalo z hora. Ešte to vonia za takou živicou. A kde je tá časť, kde sa to odlomilo? Sa mi do tej hustiny veľmi nechce. Ale vedalo zabila slona, poďa spadne ešte jedno. Nie to. Prvé bolo počuť, že sa zosúva. A v podstate čo sa stalo? Už to teraz vidím. A to sú tie búrky teraz. A nešiel som na kešku, pretože bola zlá predpoveď. A dobre som zrobil, pretože vidno, že niektoré stromy on má reálne zelené listy. Lenže korene má strašne slabé. Hej, to je koreň. A počas búrky sa musel oprieť o ten buk. A ja už som počul, som videl ten pohyb, že ako keby niečo na konariko skákalo. Na reza pohody. To som bol odtiaľ možno 70 metrov. A ako náhle som ho pri keške, to padlo. Takže keby ste sa tu vtedy motali, kde netreba, preto lepšie nechodiť v búrkach. Pri zlom počasí počkať si ako dnes. A tie stromy, aj keď vyzerajú, že majú zelené listy, tie korene nemusia byť také kvalitné. Je to taká ako lesná gilotína. Padni komu padni, zlý čas na zlom mieste a je to vaša posledná túra. Netreba vám ani žiadneho medvedia, ani vlkov, ani diviakov. Stačí sluchátka v ušiach, počúvať videá, hudbu a je to vaša posledná hudba i posledné video. Ako som spomínal, tie búrky, tie bukvice už sú nové, sa naviazali. Za to ten konárik s nimi dosť váži. No ako fúka ten vietor teraz v tých búrkach, tak aj toto, keby vám kleplo po hlave, tak vás dobre vystraší. Nebolo by to príjemné. A ešte raz, je veľa stromov aj, tu sú hore, dolomité skaly, ktoré majú slabé korene, ako napríklad tu. Koreňová sústava okolo stromu 1 meter štvorcový plus nejaké maličké, takže toto stromy održí teraz denne, furt aký dážď, nejaká búrka, takže tá zem je mäkká, není taká tvrdá, tým pádom zafúka vietor, ako keď som začínal dole natáčať video a čo má slabý koreň, pada. Preto je lepšie nechodiť v búrkach pri zlom počasí. A už keď sa vyberiete, ako ja dnes, uši bez sluchátok, pozerám po seba, vnímam, čo sa deje v lese. Teraz idem síce bez takto, bez navigácie, bez značky, ale mal by som aj posletiačky dojsť na cestu Rino SMP, lenže hlavne je pozerať po seba.
a nie iba do telefónu hľadať značku. Keď idete v dáždi, v búrke, máte na hlave kapucňu, veľa toho nevidíte. A hádajte, čo je toto. Toto je suchý konár stade z hora. Je tak dobre zapichnutý, že pomaly mám čo robiť, aby som ho vytiahol. Takže ešte raz, nechoďte do takých lesov v búrkach. Keď musíte, tak rozhodne dávajte pozor okolo seba. Všimajte si zvuky. Nedriemkajte. Žiadna hudba v ušiach alebo nos prilepený do mobilu. Ale treba žiť, pozerať okolo seba. Potom samozrejme, keď vás také niečo prepichne, to už hociaký dravie, čo žere mršiny, vás akože napadol, ale sami sebe stále môžete nejak poškodiť zlými rozhodnutiami a nepozornosťou v okolí. Nakoniec pozrime sa, čo som našiel. Som si všimol, táto strom je vysušená. A tu máme hlivu ostricovú čerstvú. No dúfam, že toho bude viac tých stromov, lebo to je tak ledva na jednu polievku. Čo sa zvári. No ale je to dobré znamenie. No, tento kus je krajší. Všetky tie hrobaky vyhnať. Nie je to prvý buk, čo som videl dnes. Ale ukážka toho, jak to funguje. To je priemer 50-60 cm. A vidím, že tie korienky síce sú rôzne, ale je tam v nich skala, kamenný svah, na ktorom je trošku hliny. Takže tie korienky ledva držia. A v podstate korienky nedržia. Drží ten buk. Je ďalší, kde je to zakliesnené. Takže ani takéto hrubé stromy nemáte istotu, či sa pri búrke nevyvratia. Tak keď si porovnáte s mojou rukou chrúbku stromu, nie je to tenký buk, ani suchý buk. A predsa, tak dole ich je viacero vyvratených. Nebudem predsa natážať každý vyvratený strom. Parádička, pozrime sa, divoké orchidejky sa občas podarí natočiť nielen v slovenskom raji, ale všade. Takže Janošiková bašta, pozrieme sa, kde sú mraky. Len nám ide nejaký osobák z Popradu. V podstate je tu veľa modrej oblohy, pár mrakov smerom na Ľubovec a nejaké mraky tamto nad Malou Lodinou. A domov nič. Tak je tá špička, ten bývalý hrad. Tam pôjdem dole do Kysaku, ak je to vysoké napätie vpravo. Ja mám zatiaľ modrú oblohu, ale dlho to nebudem, lebo sa toto hore môže priblížiť. Aj keď oni idú reálne doľava. Oni idú na východ, tak ako včera. No, trošku sme sa pozreli. Sedieť budeme pod strechou niekde. Dneska pobyt vonku radšej trochu skrátime. A týmto asi budeme video končiť, lebo z toho Ľubovca tá nejaké hrmenie sa blíži smerom sem. Som bol 100 metrov dole, pozrieť Dolomity. Jarku, urobíme dneska kešku ešte, ale je najvyšší čas sa pobrať naspäť do bezpečia Kysackej stanice. No, touto parádou by sme sa mohli aj rozlúčiť. Nebudem ukázať okolo, kde to rastie, rastú tu stále, ja sa z toho teším.
občas ich prídem pozrieť. Dovidenia. A dnes taký bežný deň na keškách. Išiel som kešky pozrieť, ktoré som nemal. Tam je taký krásny starý strom, si ho môžem ukázať. A hádajte, čo tu bolo. Dlho som sa snažil, ale nevedel som nájsť čagu na Slovensku. Konečne sa zadarilo dnes. Ale je to na jednom strome a ďalej nevidím nič. Takže možno taký náhodný výskyt. Nevadí, aj to ma veľmi potešilo. Čakal som možno iné huby, že dnes budú, ale zatiaľ na podiv iba také, čo nezbieram. Ale aj čak aj v podstate hudba. Aj keď tu zapasná, ale hudba. A potom si ešte možno ukážeme dnes nejaké ďalšie zaujímavosti.